Ahojte, volám sa Katka a blogujem na domene laflorita.sk. Venujem sa pomalej móde a cyklácii a veľmi rada tvorím. V spolupráci s CV sme si pre vás pripravili 4 kreatívne návody, ktoré si môžete vyrobiť doma na poslednú chvíľu pred Vianocami. Je to kalendár, zažitkový fotoalbum, kreatívne balenie CV fotoobrazu a nástenný systém z makrame. Tak poďte si to s nami vyrobiť. Ak by ste chceli spríjemniť čakanie na Vianoce svojmu blízkemu, môžete kreatívne zabaliť napríklad aj takýto CV fotoobraz. Budete na to potrebovať baliaci papier, výkres kreatívne potreby a 24 fotokartičiek s peknými odkazmi. Ako prvé si náš CV obraz zabalíme. A je to. Teraz si zoberieme odstrihnuté papiere a vyrobíme si z nich 24 kartičiek. Tieto naše boli odpadom z kalendárika, ktorý sme vyrábali v predchádzajúcom videu. A našou úlohou bude teraz každú jednu si zložiť, nalepiť do nej nejakú fotku alebo napísať pekný odkaz. Na kartičky si napíšeme čísla od 1 do 24. Na kreatívny obsah do kartičiek môžeme využiť fotky z fotopásiku, ktorý som si vytlačila v predajni CV Fotolab. Nastrihám si jednotlivé fotky a polepím dovnútra. Kartičky máme pripravené. Poďme si ich prilepiť. Všetko máme nalepené a náš darček môžeme darovať a 24 dní sa tešiť.